Čojka sa aj tento rok sťahuje za svojimi divákmi. Ahoj, Žilina. Tak sme tu. Vychutnajte si hviezdy Jojky úplne zblízka. Zažijete ich tak, ako nikdy predtým. Herci a moderátori v skvelom programe s autogramiádou, úžasné koncerty a k tomu všetkému veľké noviny naživo priamo z vášho námestia. Jojka v meste, tento raz v Žiline. V nedeľu 14. septembra. Tešíme sa na vás. Prinášajú Vuje, Legusem, Remin Consult, Benzinol a agentúra Topfest.